a vítajte znovu v Hradičove. Ako ste už úvodné pesničky počuli, chceme vám pripomenúť svadby starodávne našich starých rodičov, rodičov a možno už niektorí aj však z nás. No ale k tomu, aby sa toto všetko konalo, potrebujeme našich mladých. Áno, nech sa páči. No a samozrejme, svadba bez starejšieho to by nebola. A pozrite, akého sme si chlapa vybrali. Však je súci udatný. Kto bude chcieť, môže si ho hneď tu objednať, pretože o ňoho je veľká núdza. No a to všetko, keď sprevedie a naši muzikanti. A naše družice družbovia. No, joj, bola, ako som sa zahovorila, ale družičky, pomôžte. Pomôcť tam ponúknuť, aj zase vy sa tu, nech sa páči, ponúknite sa, aby svadba bola svadbou. Nože, poď, družička, družba. Dáme všetkým, čo ten družič. Nech sa páči, na zdravie, vidíte. Ďakujeme. Na zdravie, povídajte sa, aby ste na svadbu spomínali. No a ak sme toto už všetko si takto dobre vykonali, tak teraz už môžeme začať. Mother, son, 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 son,
Najprv si vyprosíme od Pána Boha, potom od tohto pána hospodára, či nám dovolíte s tu prítomným mládencom do príbytku vstúpiť a pár slov prehovoriť. Dovolíte, gazda Matej? Dovolíme, dovolíme. Nech sa vám páči. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Na veky, amen. Slávny a vznešený Šalamún preriekol. Beda človeku samotnému. Preto aj náš poctivý mládenec Janko Dubinovie si zaumienil svoj stav mládenecký, zameniť za stav manželský a za družku svojho života si chce práve vziať vašu Marienku Matejovne. Preto sa vás pýtam, gazda Matej, privolíte? Privolíme, privolíme. Je mladý, šikovný a roboty sa nebojí. To je dobre. Však už keď neprišiel nejaký podnikateľ, aj on bude dobrý. Aha, koľko je tu tých nepokosených lúk, môžu pracovať a môžu sa dobrevať. No. Aj sme zaspievali, aj slovo povedali, musíme pristúpiť k svadobným povinnostiam, aby sme to všetko stihli. Či ešte na nás niečo máte? Pravda, pán starejší, máme, máme. Ja vám len takto poviem. Ak vy chcete od nás tú Aničku dostať, musíte nám na naše otázky odpovedať. A počúvajte ma. Naše otázky sú takéto. Pán starejší, čo vám poviem? Čo vám poviem? Čo vám poviem? Uhádnite, čo má dievča? Vyše kolien, vyše kolien, vyše kolien. No, nakrúhle okrúhle kolienko, potom nebol. Je štrumpadla, ano. A potom je pekné biele stehnenko. Uhádol! Uhádol! Neuhádol! Vidíte, vidíte. Pán starejší, také vtáča, také vtáča, také vtáča. Pán starejší, neho páčia, neho páčia, neho páčia. Ja by som aj opáčil a veľmi rád, ale sa musím svedkov bať, keby sa to moja žienka dozvedela veľkého hriechu. By narobila. Starejší, ja som Zuzka a mne už aj blúzka, aj postielka úzka. Prečo? Nože jej zaspievajme. Prečo je tá postielka úzka? Preto ťa volajú Zuzka, že ti je postielka úzka a ja ti odrešem dúšku na tvoju postielku úzku. A ja ti odrežem dušu na tvoju postielku úzku. Budem rada. Pán starejší, ja som Katka a mne je už aj postielka krátka. Nože, Katka, zaspievajme jej, prečo je tá postielka krátka? Preto ťa volajú Katka, že ti je postielka krátka a ja ti odrežem na tvoju postielku krátku. A ja ti odrežem látku na tvoju postielku krátku. Zrýbila zem s nami, zlámala sa pod nami, zlámala sa do skáma, raničo mesta, zlámala sa do rána, zlámala sa do skáma. Otázky sme správne zodpovedali, aj sme správne
poradili, musíme sa pomaly pripraviť na svadobné povinnosti, pretože naši mladí sú už veľmi netrpezliví. Nože poklaknú mladá nevesta ešte naposledy pred svojich rodičov a opakuj po mne. Drahí moji rodičia. Drahí moji rodičia. Ďakujem vám. Ďakujem vám. Že ste ma vychovali. Že ste ma vychovali. A prosím vás. A prosím vás. Aby ste mi odpustili. Aby ste mi odpustili. Že som vás niekedy neposlúchala. Že som vás niekedy neposlúchala. A tak vás nahnevala. A odpustite mi hlavne to. A odpustite mi hlavne to. Že som vás tak často klamala. Že som vás tak často klamala. A svojho milého. A svojho milého. Večierkom. Večierkom. Do komórky. Do komórky. Púšťala. Púšťala. Drahí rodičia. Drahí rodičia. Prosím o požehnanie. Prosím o požehnanie. Do nového života. Do nového života. Prosím vás, rodičia, požehnajte aj mladému zaťovi, ten už rodičov nemá. Tak my ti požehnanie dávame, ale ťa zároveň žiadame, aby si do krčmičky nechodil, frajerky si nehľadal a venoval sa svojej mladej žienky. A ja vám zazdám takú radu. Vytvorte si doma pekné hniezdočko, aby k vám priletelo takéto krásne vtáčatko a do roka prinieslo zobáčiku pekné dieťatko. Odpustenie aj požehnanie sme dostali. Ponáhľajme sa do kostola a potom na svadobnú hostinu, aby aj nám niečo ostalo. Veď pozrite, koľko je tu hostí. Yeah.